Je tu ďalší diel série Random Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy. V ktorom roku vznikla CIA? Dal by som niekde pod 46. 47. Druhé najväčšie mesto Slovenska, Košice. V storočnej vojne bojovali Francúzsko a Anglicko. Akým iným slovom sa označujú tretieho hory Tercier? Súčtu čísel minus 20. Prvý samostatný československý štát 28. október 1918. Tri náhodné napovedy. Peter Parker bol Spider-Man. Hlavným mestom Spojených štátov amerických je Washington.